Plánujú realizovať viac ako 3000 pôrodov. V nemocnice Bory už pred pár dňami otvorili aj pôrodnicu. Ako to zmení hlavné mesto, to je otázka na vedúceho lekára ginekológie a pôrodnica v nemocnici Bory. všuduje je Mikuláš Redecha. Vítajte v relácii do slova. Dobrý deň, ďakujem mu pekne za pozvanie. Pán Redecha, ešte predtým, ako začneme teda s tou pôrodnicou a ginekológiou v Boroch, sa vás opýtam na tú aktuálnu vec, ktorá sa stala pred pár dňami, bol zverejnený teda web potratári.com, ktorý bol anonymný a boli tam zverejnené fotky aj mená odborníkov zo Slovenska. Oni to nazvali, títo anonymní tvorcovia, že je to nejaká tabula hamby. Bol tam teda aj váš otec, aj bývalý kolega, čiže ľudia, ktorých teda dôverne poznáte a viete, akí sú odborníci. Ako sa vlastne pozeráte na toto, že niekto si fotku a meno lekára a hovorí o nejaké tabulhamby. Tak, v tej téme sa ťažko vyjadruje, pretože na Slovensku je to veľká téma. Podľa zákona je niečo možné, niečo už nie je možné. A myslím si, že takáto forma prezentácie alebo, alebo zverejňovania nejakých mien je absolútne nevhodná a absolútne neprimeraná. A táto téma je Jednak filozofická samozrejme a druhá vec je stránka odborná. E, za ginekológiu sa vieme vyjadrovať k tej odbornej stránke veci a tá filozofická, tá morálna, tá, tá, tá spoločenská je otázka samozrejme úplne niekde inde, ale prezentovať veci takouto formou si myslím, že je nielen nevhodné a neprimerané. Uh -huh. Toto aj tie odborníci stále hovoria, že oni sa vyjadrujú k tej medicínskej, k tej odbornej stránke. Ja som sa pritom zamýšľala, že ako to vlastne vplýva na lekárov, keď sme videli cez pandémiu, že im štrajkujú pred domami, teraz tu vidíme nejakú tabulu huby, a teda dodám, že tá stránka už je zastavená a teda nefunguje, ale napriek tomu, nebude to odrádzať nakoniec lekárov, aby sa vyjadrovali k odborným témam v bežných médiách práve preto, že sa potom môže stať, že budú nejak pranierovaní po internete? Samozrejme, je to veľmi individuálne na každom kolegovi, na každom odborníkovi, ale ja si myslím, že asi nie na tieto e, veci, či už ide o sociálne siete, internet a predtým neboli, boli iné formy aj, aj protestov a iné formy, by e, som povedal, prezentácie e, opačného názoru, sme asi zvyknutí a, a myslím si, že toto, našu odbornú činnosť a každodennú prácu, neovplyvní. Je to samozrejme nemilé a človeka to zamrzí, ale, ale, v rámci hovorím, bežnej práce nás to nejakým spôsobom neovplyvňuje. No minimálne vy ste mi nezrušili rozhovor a prišli ste napriek tomu, že takáto stránka bola zverejnená, tak asi vás by to neodradilo. Posúňme sa teda k tomu, čo som avizovala na začiatku to, že Bory majú vlastne pôrodnicu otvorenú už teda niekoľko dní. Ako vlastne sa pozeráte na ten začiatok a to, čo vlastne plánujete do budúcna? Lebo 3,5 tisíc pôrodov ročne, Čne to je naozaj ambiciozne číslo na niekoho, kto on otvára. Čiže ako si to mám predstaviť, tých 3,5 tisíc pôrodov bude do akého horizontu? My samozrejme, že keď niečo štartujeme, tak to štartujeme e, z nuly. Tá nemocnica včera nebola, dneska je. Uh, je jasné, že existuje nejaká nábehová krivka, nejaký plán a tých 3500 plus pôrodov je finálny stav, ktorý vieme z hľadiska plánovaného počtu personálu, lekárov, pôrodných asistentiek, sestier, uh, by som povedal, spraviť alebo, uh -huh. alebo vykonať tých počet pôrodov. A samozrejme druhá vec je priestorovo-technické zázemie tej nemocnice a približne na tých 3500-3700 pôrodov je to plánované. To znamená, že tam vieme zabezpečiť medicínsku starostlivosť, odbornú starostlivosť a bezpečnosť tej s dieťatkom a samozrejme potom aj komfort, ktorý je v tej nemocnici, myslím si, že viac ako nadštandardný. A preto je to naplánované na týchto počet pôrodov. Ten plán dostať sa do tohto počtu aj v zmysle príjmania nových kolegov, aj v zmysle zabehnutia rôznych procesov je približne naplánovaný na rok a pol. To znamená, že keď dneska jún júl už 23, tak niekedy na konci budúceho roka by sme chceli byť v plnej prevádzke. Teraz pôrody odvádzame dúfam a myslím, že tie spätné väzby od maminek sú zatiaľ pozitívne, tak v tom plnom nábehu budeme za tých, za tých rok a pol. Môže to byť kratšie, môže to byť dlhšie. samozrejme, mm -hmm. že plán je jedna vec, druhá vec je samozrejme realita, ktorú si uvedomujeme. Mm -hmm, ale teraz je tá pôrodnica v stave, že už dnes by ste vedeli spraviť ročne tých 3,5 tisíc pôrodov ročne, len teda postupne sa ako ty musíte zabehnúť, že ako to vlastne vyzerá, tak um, budova, prístroje a tieto veci. Čo sa týka technicko-medicínskeho vybavenia, to sme plne nachystaní na tento počet pôrodov. Čo sa týka počtu lekárov, počtu pôrodných asistentiek, tam ešte sme do istej miery limitovaní, pretože postupne prichádzajú jednotliví kolegovia a kolegyne, ktoré, ktoré, majú podpísané zmluvy a ten plán je postupný. S tým, že v priebehu, predpokladám, tohto roka budeme už na plnom personálnom vybavení. Samozrejme, to sa tiež môže zmeniť, je to plus-minus, a čo sa týka, čo sa týka uh, samotného spustenia pôrodnice naplno, keďže my sme mm. už spustili, ale narovne poviem, a to sa asi musíme všetkým maminkám trošku ospraviť, ktoré mali uh, cieľ alebo, alebo plán rodiť v nemocnici Bory, uh, sme aj cieľene trochu limitovali ten počet pôrodov, ktorý momentálne uh, odvádzame, o, kt mamine, o ktorých sa staráme, z dôvodu, zosúladenia niektorých procesov a chceme tú pôrodnicu posunúť ďalej ako, ako len slovenské štandardy. E, jasné, máme vedľa Českú republiku, ktorá v rámci pôrodnej starostlivosti a perinatálnej starostlivosti je jedna z najlepších na svete. Ja sa vás na to budem pýtať, tak aby sme o tej témy neodbiehali um, teraz, koľko je spraviť do týždňa, do mesiaca, neviem, mm. ako si vediete tieto tabulky, tak uh, keď hovoríte, že ešte ste ten počet náschval limitovali, tak koľko je to teraz? My sme teraz niekde medzi 100-200 pôrodmi, uh, Mesačne, uh -huh. samozrejme, že to limitujeme a, a, a trošku cieľene lačíme dole, aby sme zabezpečili bezpečnosť, aby sme zabezpečili uh, komfort tej maminke a, a dieťatku tiež. Čiže je to taká spoločná dohoda medzi pediatrami medzi pôrodníkmi, medzi pôrodnými asistentkami, ktoré máme. Čiže je to, je, je to také strategické rozhodnutie, ale postupom času a v dohľadných týždňoch a mesiacoch budeme ten počet postupne navyšovať, až sa docitneme v podstate v takom bezlimitnom priestore, že vieme, o, o, vieme sa postaviť o každú maminu, ktorá k nám príde. Ale samozrejme, týka sa to vlastne nakoniec každej pôrodnice, predpokladám v Bratislave špeciálne, kedy dosiahneme ten strop strop personálny a strop priestorový. No a presne na ten personál sa chcem pýtať, aký veľký tím je v Boroch? vy hovoríte, že stále prichádzajú ľudia, vy ste len teda nedávno otvorili, ale teda koľko máte lekárov, lekáriek a zdravotných sestier? Ha, to je dobrá otázka, lebo to sa mení, čiže, čiže bolo iné včera, pre včerom a iné dneska, iné zajtra. Uh, plán je samozrejme mať 45 plus 50 pôrodných asistentiek, pôrodných asistentiek je samostatná špecializácia, uh, 33 lekárov. A k tomu samozrejme eh pán pani ošetrovateľky a ešte ďalší ten zdravotnícky personál. personál. Máme toľko to ľudí na trhu? Určite nie. A samozrejme, že budú prichádzať aj nové absolventky, čo sa týka porodných asistentiek, také prichádzajú postupne. A samozrejme, že snažíme sa, snažíme sa nalákať aj kolegyne zo zahraničia, kolegov zo zahraničia, také máme. A je úplne jasné a prirodzené, že v rámci to, personálneho prerozdelenia toho trhu v rámci Bratislavského kraja Slovenska prichádzajú aj kolegovia z iných nemocníc. Nakoniec aj my sme, alebo ja osobne som prišiel z inej nemocnice v rámci no, vy ste Bratislav... Myslím, že 16 rokov, ak som to videla ano. správne v životopise, odkiaľ sú tí lekári a lekárky a ten celý zdravotnícky personál, Vy ste spomínali zahraničie, mňa by zaujímalo, skade konkrétne, lebo veľa sa hovorilo o tom, že k nám prichádzajú utečenci z Ukrajiny a že by sme to nejakým spôsobom my ako krajina vedeli využiť, tak napríklad aj z tejto krajiny? Uh, máme veľmi, veľmi šikovnú kolegyňu z Ukrajiny, ale tá už dlhší čas žije na Slovensku, čiže nebolo to v rámci terajšej situácie u uh -huh. našich východných susedov a máme kolegov z celého Slovenska a máme kolegov aj z Bratislavy. Potom máme kolegov z Čiech, ktorí niektorí pôsobili a samozrejme, samozrejme sme možno v nejakej komunikácii s kolegov z zahraničia, možno zo zámoria. Keď sa dostanem teda k tým počtom pôrodov, tak podľa dát z Národného centra zdravotníckých informácií z roku 2021 bolo vlastne v Bratislave vykonaných 900, 9 pardon, 250 pôrodov. Minulý rok to bolo okolo 8000, blížilo sa to teda k 9, ale nebolo to ešte 9 000. A vy z toho chcete vlastne ročne robiť 3,5 tisíc pôrodov, napriek tomu, že vieme, že tá pôrodnosť nám klesá. Tak ako to zmení vlastne dynamiku rodenia v Bratislave, keď to nazvem takto? Dúfam, že dynamiku rodenia nejak, ale čo sa týka, čo sa týka samozrejme jednotlivých inštitúcií, ktoré sa budú starať o tie maminky, tak je samozrejme jasné, že k nejakému... nejakému nejaké zmene počtov pôrodov v jednotlivých už existujúcich pôrodniciach a nakoniec ty sa týka v tej chvíli už aj nás, ako, ako existujúca pôrodnica, dôjde. A ako, sa to, ako sa to odrkadlí o ten rok, rok a pol, dva roky, je veľmi ťažko hodnotiť. To nakoniec si určia maminky samé. To znamená, keď bude niektorá z existujúcich pôrodnic fantastická, tak pôjdu skôr tam, a keď bude mať dobré meno a, a, a pôjdu skôr tam, ako, keď, a, ako do niektorej inej. Takže nakoniec si to určia maminy samé. Je samozrejme jasné, že v rámci nejakej tej zdravej a myslím tým dobrej odbornej konkurencie medzi, medzi jednotlivými pôrodnicami, čo môže nakoniec prispieť aj k zvýšeniu kvality tej pôrodnej starostlivosti, o ktorú sa nakoniec snažíme a možno sa k tej ešte v rámci debaty dostaneme, tak to bude len pozitívum. Uh -huh, lebo pre hospodárske noviny teda prezident, gynekológia pôrodnica, teda váš otec povedal, že on predpokladá, že každá jedna pôrodnica by mala nejak proporčne menej tých pôrodov, ale neočakáva, že húfne pôjdu z jednej pôrodnice a všetky sa vlastne presunú do borov. Vy s týmto súhlasíte? že očakávate, že Ružinov bude mať napríklad o tisícku menej, že Petržalka bude mať o tisícku menej a tieto rodičky sa nakoniec presunú ku vám? Treba rátať s tým, že e, veľa maminiek, čo je škoda a je to, by som povedal, také ako memento pre nás, ako pôrodníkov vo všeobecnosti, odchádza, a keďže sme Bratislava pomerne veľký región, e, do zahraničia, či už je to do Čech alebo tuto do blízkeho pohraničia Rakúska, e, z rôznych dôvodov, čiže sa k nemu dostať. No a samozrejme tieto maminy by sme chceli, aby zostali na Slovensku, aby prišli rodiť k nám, či už do Borov, alebo aj do niektorej inej pôrodnice. Že vy ale máte skôr samozrejme... ambíciu, ženy, ktoré sa rozhodnú ísť rodiť do Brna, ani nie tak kvôli tomu, ako tá nemocnica vyzerá, ale kvôli nejakým štandardom a prístupu, že by tam proste nechodili, a chodili by k vám? Odpovede, že aj. Určite prídu aj také, ktoré by nebyť nemocnice borí, chceli rodiť v niektorej z existujúcich pôrodnic v rámci Univerzitnej nemocnice Bratislava alebo existujúcej súkromnej pôrodnice už v Bratislave, tak aj takéto maminy určite prídu k nám. Nakoniec väčšina z nich nakoniec bude takých, pretože okolo 1000-1500 pôrodov prebieha v rámci Bratislavského kraja v zahraničí a ostatných, a tak ako ste správne povedali, necelých 9000 je v rámci Bratislavy. Uh -huh. Takže samozrejme, že z počtu toho plánovaného, ale povolím, to je plánované číslo, ktoré je napísané niekde v tabulke a môže byť realita iná, je 3500 pôrodov asi, asi tak, tak, taký mix z toho, že, ktoré máme by inak rodili v zahraničí a ktoré by inak rodili niektoré už z existujúcich pôrodnic. Vy ste roky odborníkom a venujete sa tejto oblasti a tejto téme. Prečo ženy chodia rodiť do zahraničia? Uh, to je veľmi komplexná téma a ťažko sa na ňu odpovedá. Určite to je, myslím si, že miestami nie úplne adekvátne alebo neúplne pravdivá kritika pôrodníctva na Slovensku. Určite sú tam veľké negatíva alebo veľké, veľké medzery, ktoré musíme dobehnúť. Asi také najčastejšie, ktoré počúvame, je individualizovaný prístup a ľudský prístup a, a akceptovanie nejakých požiadaviek tých maminiek, ktoré, ak, keď idú do zahraničia. Tam skôr to... akceptujú nejaký pôrodný plán. Porodný plán, asi by sme to mohli tak nazvať, no ale tieto kritéria, tieto parametre si myslím, že už sme nastavili inak v rámci pôrodnice Bory a v rámci, v rámci tej starostlivosti o maminky si myslím, že sme tú starostlivosť povýšili, dovolím si teraz neskromne tvrdiť, aj viac ako tie pôrodnice, ktoré, o ktorých rozprávame v zahraničí. No a čo teda garantujete rodičke, ktorá sa rozhodne rodiť v boroch, lebo presne ako ste hovorili, že nie zaujíma ten individuálny prístup, to či si napríklad budú môcť vybrať polohu, v ktorej budú rodiť a tie také základné veci, napríklad u nás sa hovorí o tom, že sa preháňa s nástrihom alebo s nejakými inými praktikami, ktoré sa už na západe nerobia. Čiže napríklad toto sú tie témy, ktorým ste sa venovali? Určite áno, my si robíme, existujú nejaké indikátory kvality, ktorých si už teraz robíme jednak retrospektívne, jednak prospektívne. To znamená, počty epiziotomy, počty operačných pôrodov, počty cisárskych rezov, počty poporodných komplikácií, ktoré s tým súvisia a mali by byť v nejakých percentách sú jednak odporúčania VAO a samozrejme tieto parametre, to sú tie medicínske, také nazvem to ano. tvrdé medicínske parametre, si ich určite sledujeme. Samozrejme, tieto dáta aj zverejňovať? M, áno, určite ich budeme zverejňovať, už ich teraz máme v podstate, tým, že sme začali, tak keďže vieme to robiť prospektívne, respektíve sledovať to veľmi často, tak tie dáta už máme teraz k dispozícii, ešte ich nechcem zverejniť, lebo si ich samozrejme musíme aj vnútorne prejsť a, aby som povedal mh, skritizovať sami seba, uh -huh. ale, ale, tie dáta určite máme a budeme ich sledovať. Tak ako ste povedali, počty epiziotómy, Epizotomia je medicínsky výkon, ktorý má svoju indikáciu a ktorý má svoje opodstatnenie, ale samozrejme má to byť, keď je to v 100% prípadov, tak niekde je chyba. Naopak, keď neexistuje v porodnici epiziotomia, tiež sa môžeme na to pozrieť, že ako potom dopadli niektoré tie pôrody, že prečo tá epiziotómia indikácie, keď bolo potrebné spraviť, nebola vykonaná a tak ďalej. Čiže, čiže, tieto parametre musíme zhodnotiť. Ale to sú tie medicínske parametre. Tie, samozrejme, meké parametre, tie spoločenské, tie, tie parametre, ktoré mami, maminy vyžadujú, objektívne a správne ich vyžadujú, je ľudský prístup, individuálny prístup, individuálno starostlivosť porodnej asistentky, tak myslím si, že tieto procesy máme nastavené veľmi dobre a v zásade musím povedať, že úplne inak, ako bolo zvykom doposiaľ na Slovensku. Čo sa týka... Skúsi to priblížiť, ak nás teraz sleduje žena, ktorá je tehotná a vyberá si niekde svoju pôrodnicu. Čo to znamená, že máte ich nastavené inak, ako doteraz boli nastavené na Slovensku? Možno na nejakom konkrétnom príklade. Vybudovali sme Centrum porodnej asistencie. V po Centrum porodnej asistencie je tam vždy lekár, to hneď na začiatku poviem samozrejme, aj to pod dohľadom lekára, ale chceme, aby sa o, porodne, o porody fyziologické, nekomplikované, starali porodné asistentky z viacerých dôvodov. Na západe je to úplne bežné, že práve vedú ten pôrod ako keby pôrodné asistentky a myslím, že potom volajú aj slovenskí odborníci, že potrebujeme viac ten pôrod nechať na tie pôrodné asistentky a lekár má prísť skontrolovať alebo keď je teda nejaký problém. Čiže takto to bude borov fungovať? Odpoveď, že na západe je to tak, je, nazvem to tak, že nepresná. Ale je to v mnohých krajinách tak, že porodná asistentka vede pôrod. Nie všade to tak je, ani v Čechách to nie je všade tak a, a, a ani na západe, nazvem to teda západne od nad Rakúsko, Čechy a ďalej, to nie je štandardne tak všade ale vieme aj zo skúsenosti zo zahraničia a nakoniec aj z našich vlastných skúseností, že pôrody, ktoré vedú pôrodné asistentky, končia v menšom percente prípadov cesárskym rezom z rôznych dôvodov. Uh, to je veľmi dôležitý parameter. Uh -huh. Zároveň je tam, a väčšinou sú to dámy, ženy, tie pôrodné asistentky, mnohé majú za sebou vlastný pôrod, čiže teraz to nazvem veľmi ľudský a myslím to, absolútne ten ženský princíp je tam zastúpený v starostlivosti tou pôrodnou asistentkou. A keď príde uh, lekár a ženo, to už jedno, či je muž alebo žena, tak, tak by mal prísť práve v situácii, kedy je tá komplikácia, kedy sa niečo deje, kedy tá porodná asistentka v rámci svojich kompetencií, ktoré oni majú dneska dané a majú ich naučené a máme niektoré veľmi skúsené a, a, a erudované porodné asistentky, ktoré odvádzajú tie porody, tak prichádza a lega, ona musí rozhodnúť v tej chvíli, kedy už to je ešte fyziologický pôrod a kedy to už nie je fyziologický pôrod, alebo teda už je to rizikový porod a vtedy prichádza lekár a preberá ten porod vlastne do svojich rúk, keď treba urobiť nejaký operačný pôrod, keď treba indikovať cisárske rez a vykonať ten cisárske rez. Ale dovtedy sa stará porodná asistentka. A chceme, a máme nastavené tie parametre, aby tie porodné asistentky vedli aj pred porodnú prípravu u nekomplikovaného fyziologického pôrodu. To znamená, k nám príde maminka, ktorú pozrie na začiatku lekár, príde od svojho obvodného lekára, ktorý dovtedy sledoval ginekologa v rámci porodnice, v rámci ambulancie, príde v 36. týždni nám do tehotenskej poradne. V tej chvíli pozrie lekáru, ultrazvukové vyšetrenie, všetky medicínske potrebné kroky. A keď lekár zhodnotí, že to je fyziologicky nekomplikovaný pôrod, následnú pôrodnú starostlivosť, predpôrodnú starostlivosť vedie pôrodná asistentka. Lekár tam zatiaľ vždy je, pretože práve to je to prechodné obdobie, ten proces, kedy aj tie naše, aj keď skúsené pôrodné asistentky tú kompetenciu majú, ale Tú, tú skúsenosť nevyhnutne nie, takže je tam vždy lekár a rieši tú predpornú prípravu s pôrodnou asistentkou. Neskôr chceme, aby tú predporodnú prípravu prebrali úplne pôrodné asistentky. Zatiaľ to robíme tak každý týždeň trošku na preskačku. Lekár, sestra, lekár, sestra. Uh -huh. A s tým, že následne by to prebrali úplne. A potom príde mami na doporodnice, že už nastal ten, ten deň D, de, kedy dochádza k porodu a prijímajú porodná asistentka v spolupráci s lekárom. Stále sa znova taký druhý checkpoint prehodnotí, že ide o fyziologickú tehotnosť a môže ju viesť ďalej porodná asistentka. A keď je to tak, tak si ju prijíma porodná asistentka, vedie ten porod, porodná asistentka porodí. Samozrejme, zasa je tam fyzicky prítomný lekár, keby sme to nazvali porodnou izbou, ktorú tam, má, ktorých tam máme 8, tak buď priamo v tej porodnej izbe pri tom pôrode, aj ktorý odvádza porodná asistentka, a pomáha tej maminke s pôrodom, je ona, ale je tam aj lekár. Buď stojí niekde obďaleč, alebo je tesne za dverami, že stačí bo mali potichu písknúť a on vie prísť. Uh -huh. Čiže ten lekár tam je neustále. Ale tá starostlivosť je realizovaná porodnou asistentkou. To je Centrum pôrodnej asistencie. Samozrejme sú maminy, ktoré sú porodu pôrodu lekára a aj takéto možnosti samozrejme máme, že, že chcú, aby tam bol stále ten lekár pritomný. Uh -huh. Ako je legitimný? to v prípade čo obecne zdravotné poisťovne? Uh -huh. Tie môžu prizradiť teda doborov? lebo boli informácie, že im vlastne poskytnete len neodkladnú zdravotnú starostlivosť. Uh to je ťažká téma, ktoré sa ja samozrejme mal by vyjadrovať asi zástupcovia Všeobecnej zdravotnej poisťovne najmä a samozrejme asi otázka na management nemocnice, ktorý viem, že sú v pomerne intenzívnom jednaní a je to asi otázka času. Ale čo sa týka samotného pôrodu. a povedali ste to správne, že v neodkladnej e, situácii alebo pri neodkladnej zdravotnej starostlivosti. Definícia pôrodu je to neodkladná zdravotná starostlivosť. Si čo očakávateľná, lebo mamina musí porodiť a vieme, že má niekedy termín, ale v čase toho pôrodu už je o neodkladnú zdravotnú starostlivosť. To znamená, že, že boli by sme radi, aby sa obecná zdravotná povisťovňa tu som spravila, pretože tu bude o mnoho jednoduchšie pre ich poistenky, nie. pre poistenky všeobecnej zdravotnej poisťovne a nebude to im robiť problém, keď prídu ku nám do pôrodnice. Na druhej strane je to neodkladná zdravotná starostlivosť, to znamená, že vieme, vieme poskytnúť starostlivosť aj takýmto mm -hmm. mamičkám. Ja to... sa samozrejme nechcem pýtať na konkrétne zmluvy alebo niečo, na to sú ja samozrejme iní, ale skôr som to chcela aj pre naše diváčky, ktoré teda takúto informáciu, takáto informácia ich určite zaujíma. To, čo sa napríklad pri spustení pôrodnice začalo šíriť, je, že to určite zasiahne niektorú pôrodnicu, Bratislave, ktorá skončí. Vy by ste takémuto človeku čo povedali, ktorý toto tvrdí? Skončí alebo nie? Mm. Odpoveď na to je, že čas ukáže. Je to samozrejme pre nás všetkých citlivá téma, pretože my sa všetci kolegovia poznáme, ak iné kolegovia na Slovensku okolo 1300 a naozaj sa všetci poznáme, keď sa stretneme na nejakej, nejakom kongrese, na nejakom odborném podujati, tak 1300 ľudí sa navzájom nakoniec bude poznať. Takže je to citlivá téma, a ja si to uvedomujem a, a nebereme mu na ľahkú váhu. Ale, ale Ukáže čas. Je možné, že niektorá z pôrodnic bude mať natoľko málo pôrodov, že bude potrebné zlúčenie, presunutie, ale je kľudne možné, že to tak nebude a že ani my to plánované číslo nedosiahneme a tým pádom uh, tie ostatné pôrodnice budú potrebné a bude potrebná zdravotná starostlivosť v tých ostatných inštitúciách. A, a keď tých počet pôrodov buď klesne, alebo, alebo dojde k nejakému inému prerozdeleniu tých čísiel, tak sa budú musieť tie ostatné inštitúcie nakoniec aj my k tomu nejakým spôsobom postaviť. Možno, sa aj zvýši pôrodnosť. To je síce málo pravdepodobné, ale je to taká šanca. Ak by to tak dopadlo a bol by to efekt nemocnice boli, tak by sme boli všetci veľmi šťastní. A nemyslím teraz len nás za seba a v nemocnici ale predpokladáme aj vo všetkých ostatných pôrodniciach. Uh -huh. Vy ste teda viedli pred tým onkologický tým a odborne sa vlastne venujete práve onkológii. Ako sa pozeráte na to, že my tu vlastne máme hradenú vakcínu HPV od mája 2022? A teraz sa ako keby zase otvára tá téma, že by sa mohla táto vakcína preplácať aj neskôr, do neskôršieho veku. Ja som počula Elenu Prokopovú, hlavnú odborníčku pre pediatru, hovoriť, že by to mohlo byť až do 15. roku, lebo ona teda hovorí, že to podanie vakcíny je najvhodnejšie od toho 9. až do 15. roku. Potrebujeme to rozšíriť? Rozprávame o HPV vakcíne, teda humánny papilomavírus a očkovanie proti humánnemu papilomavírusu. Tých HPV vírusov je strašne veľa a určité typy spôsobujú u niektorých žien rakovinu krčka maternice. A aby to tak nebolo, tak my očkujeme ešte dievčatá pred prvým pohlavným stykom, ktoré sa tým pádom nedostali do kontaktu s týmito typmi HPV vírusov, lebo sú hovorím aj iné typy vírusov, ale s týmito HPV vírusmi, ktoré spôsobujú rakovinu kočka maternice do kontaktu, tak tie očkujeme. Čiže to je princíp toho očkovania a tej vakcinácie. Jednoduchá odpoveď na vašu otázku je áno, treba rozšíriť to očkovanie aj na širšiu kategóriu ako len do 13. roku života, medzi 12. a 13. rokom. Za nás a onkoginekologu jednoznačne aj určite viacej ako 15 rokov. My si uvedomujeme zase, že to otázka financií, tá vakcína nie je úplne lacná a zahradiť pre celú populáciu zo všeobecného, teda, zo všeobecného zdravotného poistenia je veľmi náročné. Ale len príklad uvediem Austráliu, Kanadu, kedy očkovali paušálne celú populáciu mm -hmm. e, maloletých, to znamená do 18. rokov. E, najprv dievčata, aj chlapcov, potom to zúžili skôr len na dievčatách, tým chlapcom sa môžeme dostať, ale aj takéto bohaté krajiny mali problém s zabezpečením financovania celej populácie detí. E, Kanada to isté, ale platí to, že sú to prvé dve krajiny na svete, u ktorých bude rakovina krčka maternice už teraz vyhlásená za raritné ochorenie a v dohľadnej dobe 2030 budú považovať za eradikované ochorenie, čo v rámci rakoviny by bolo vlastne prvýkrát v histórii ľudstva, kedy by sa mohlo rozprávať o eradikácii nejakého onkologického ochorenia, pokiaľ mám vedomosti. Ne, mm -hmm. Ja vás ešte, pán Rodecha, doplním, lebo to nie je do 13. roku, ale do 12. 12. roku a 364 67. dní, ána, tak aby ána. si to rodičia keď tak ustrážili. Keď hovoríte. Že, že vy by ste boli za, aby sa to rozšírilo, tak tá, tých 15 rokov vám dáva zmysel, alebo keby na to štát mal, tak by bolo ideálne to ešte posunúť tú hranicu? Mm, takto. E, vakcinácia vo všeobecnosti je najväčší úspech medicíny, okrem antibiotík samozrejme. Takže e, vakcinácia je, je, je vec, ktorá u, urobila veľmi veľa v histórii medicíny a je to úspešný príbeh. Čo sa týka vakcinácie voči HPV, tak by sme boli za to, aby bola celá populácia mala hradenú plne. To by bolo úplne, že na ideálnejšie ale v ideálnom svete úplne nežijeme. Ne, ne Čiže za nás, keď to bude aspoň do toho 15. roku života, bude to výrazný a skvelý pokrok. Mm -hmm. Môžu nás sledovať diváčky, ktoré majú aj viac rokov a sú ochotné hradiť si túto vakcínu samé. Vy by ste im odporúčili, aby do toho išli? Otčkovanie proti HPV je indikované aj u žien starších ako 15 rokov, ale dievčat a následne žien, pokiaľ neboli v zásade u ktorejkoľvek, sú dôvody, kedy to výrazne aj odporúčame. Keď už má žena ránku na krčku maternice ako predrakovinovú zmenu, tzv. prekancerózu, tak ona má svoju postupnosť, čiže žena sa dostane do kontaktu s HPV vírusom. Ten HPV vírus nie u každej ženy, v podstate veľmi malého percenta spôsobí následne zmeny v bunkách, ktoré môžu tie zmeny v bunkách viesť k vzniku rakoviny krčka maternice. A to sú tie prekancerózne zmeny, tie zmeny spôsobené HPV vírusom. Čiže platí bez HPV vírusu, nie rakovina krčka maternice, uh -huh. ale neznamená to, že keď žena má HPV vírus, bude mať rakovinu krčka maternice. My vieme veľmi dobre diagnostikovať tie zmeny na krčku maternice, ktoré priemerne trvajú až 10 až 15 rokov na to, aby sa rozvinula z toho naplno to ochorenie rakovina krčka maternice, jeden typ. S tým, že my, keď žena chodí na prevencie, vieme dobre diagnostikovať tie zmeny, vieme ich dobre zachytiť a vieme ich dobre vyliečiť ešte ďaleko predtým, ako z toho vznikne už rakovina, ktorá sa o mnoho ťažšie lieči, o mnoho náročnejšie lieči a samozrejme tie výsledky sú o mnoho... O mnoho neistejšie nazveme aj tá prognóza. No a keď má žena léziu ranku na krčku maternice, my ju ošetríme. U takejto ženy je to veľmi indikované alebo veľmi potrebné, aby sa následne dala zaočkovať proti HPV vírusu, pretože u nej ten HPV vírus už spôsobil zmeny na krčku maternice a je veľké riziko, že dneska, keď sme to ošetrili, tak o 5 rokov má zvyšené riziko, viac ako dvojnásobne oproti žene, ktorá takúto ranku nikdy nemala a tiež sa dostala do kontaktu s HPV vírusom. Áno, potom sa môžeme zále rozprávať o tom, že či tá vakcína preto sú tie 12 až 15 ročné dievčatá, ktoré sú ešte neboli v kontakte s HPV vírusom, nemali pohľavný styk. U staršej ženy, povedzme 30 ročné, čo je teda mladá žena, ale staršia ako tých 15 rokov, tak, tak, už sa dostala do kontaktu s HPV vírusom, tak určite to očkovanie bude mať menší, o niečo menší efekt práve na ten vírus, ktorý sa už dostala do kontaktu, lebo ten vírus môže byť tzv. persistentný. Rozdiel medzi tým je, že je to tranzitorná infekcia, ktorú žena svojou imunitou, a to platia aj pre mužov, vie eliminovať, alebo sa z toho vírusu stane permanentný vírus alebo persistentná infekcia zapísaná priamo už DNA tých buniek v krčku maternice a z nejakého dôvodu neskôr spustí zmeny na krčku maternice, ktoré vedú až k vniku rakoviny krčka. Mm -hmm. Čiže je to individuálne, či by sa ženy už potom mali rozhodnúť pre HPV vakcínu? Možno to komplikovanie asi povedala ale odpovede, že v zásade každá žena sa môže dať očkovať proti HPV a je to v zásade potrebné indikované. U niektorých je to ešte viacej potrebné, napríklad tých žien, ktorých sme už vliečili ránku na krčku maternice. Áno, vy ste spomenuli chlapcov, alebo teda aj mužov, lebo my očkovanie plne hradíme deťom do veku tých 12 rokov a tých 364 dní a deťom, čiže aj deťom, aj chlapcom. Prečo je potrebné očkovať chlapcov? Lebo často sa hovorí o tom, že očkujeme dievčatá, ako keby sa na tých chlapcov zabúda. <súdňujem> na chlapcov sa vám v rámci ginekológie zabúda. <súdňujem> a, že aj HPV vírus spôsobuje aj iné typy rakoviny, ako rakovinu krčka maternice, rakovinu kolorekta, rakovinu penisu, rôzne iné typy. A to sú iné typy HPV, ich je vyše 250. Máme niektoré typy 16, 18, 30, 31, ktoré sú priamo typické pre rakovinu krčka maternice, ale máme aj širšie typy. U mužov Tie ostatné typy rakoviny sú nie tak často asociované s HPV. Iba rakovina krčka maternice je len 100% asociovaná alebo takmer 100% asociovaná s výskytom HPV, čiže žena má HPV vírus a dostane rakovinu. Opačne už som to hovoril, že nie každá dostane mm. rakovinu, ale bez HPV vírusu nie je rakovina krčka maternice. Tie ostatné typy rakovín, rakovina kolorektá, rakovina penisu, nemusí nevyhnutne tam byť HPV vírus. Ale aj u týchto ľudí, teda aj u žien, aj u mužov, to HPV v konečnom dôsledku môže, teda HPV vakcinácia môže byť účinná. Je jasné, že tá HPV vakcína je cieľená na ten krčok maternice a sú tam tie typy vírusov, ktoré spôsobujú to, ale oni sú veľmi podobné, tie HPV vírusy, mm -hmm. je tam skrižená imunita. A prečo očkovať chlapcov pri, by som povedal, rozprávaní sa o rakovine krčka maternice práve s typ, no, týmito typmi? Jednak, že tam je skrižená imunita, čiže chráni to nielen, dneska máme k dispozícii 9 valentnú vakcínu len proti tým 9 typom HPV ale v širšiem spektru, lebo sú naozaj veľmi podobné tie vírusy. A druhá vec je, že chlapci v rámci rakoviny krčka maternice sú prenášačmi toho HPV vírusu. To znamená, keď zaočkujeme tých chlapcov, chránime tým priamo, nepriamo aj uh, dievčatá, aj ich partnerky. tým uh -huh. pádom. Preto je vhodné zaočkovať aj chlapcov. Uh -huh. Ešte mám k tomuto jednu otázku a potom sa trochu posunieme ďalej. Vy ste teda spomínali, myslím, že pri tej Austrálii, že tam už považujú rakovinu krčka maternice za raritné ochorenie práve vďaka očkovaniu. Aj. Vidno na Slovensku, že my sme uh, otvorili možnosť, že sa to teda prepláca a nemusia si to hradiť sami, uh, že sme to vlastne spravili až v maji 2022, lebo okolité krajiny to už mali dlhšie. Čiže u nás je viac týchto rakovín práve preto, že sme málo očkovali. My keď dneska zaočkujeme 12-ročné devčatá, tak to budeme vidieť za 20 rokov, že či to bude mať efekt. Ale. Že to bude mať efekt, bude mať, lebo tie dáta a štúdie z, z ostatných krajín máme, kde už o mnoho skôr začali škovať. Príkladom je napríklad aj tá Aust Austrália, aj keď to očkovanie samozrejme 20 rokov nie je k dispozícii, ale, ale povedzme, že už tie 10-ročné dáta a dlhšie nám hovoria o tom, že to majú, majú jasné. Ten pík toho výskytu e, rakoviny kočka maternice je už 40-45-ročnej ženy, možno trošku skôr, trošku neskôr. S tým, že keď sa tá žena dostane do kontaktu s HPV vírusom, stane sa z neho permanentná infekcia, povedzme u 25-ročnej ženy, tak plus 15 rokov priemerný čas do rozvoja rakoviny krčka maternice, tak sa dostávame do veku práve tých 40-45 rokov, kedy je, 50 môže byť aj, kedy je najväčší výskyt rakoviny krčka maternice. Potom klesá ten vysky, a zasa v neskôršom veku v seniu stúpa, to už súvisí skôr s poklesom mm -hmm. imunity. Ale, ale tiež je to asociované s HPV vírusom. To znamená, že je to veľké spoločenský problém, lebo 40-45-ročná žena je ekonomicky aktívna, má deti a keď ochorie na takéto preventabilné, prvé, plne diagnostikovateľné ochorenie, ešte v šofšásnych štádiách, tak je to, myslím si, že veľká škoda. A keď ste spomínali tie krajiny... Oni nielen, že majú očkovací program, jeden z najlepších na svete v rámci tej rakoviny kočka maternice, nevyhnutné a, a kruciálne a, a zásadné je k tomu ešte prevencia. To znamená, že oni síce majú očkovanú populáciu vo veľkom, ale k tomu prebieha aj prevencia. Čiže neznamená, že ja zaočkujem všetky dievčatá, povedzme aj chlapcov a nemusím potom robiť screening rakoviny krčka maternice. Mm -hmm. Vo veľmi, veľmi malom percente, ale predsa aj to očkovanie môže zlyhať a aj, aj také ženy sa očkovanie sa môže rozvinúť minimálne pre kancero za predrakovinové štádium tejto krčka maternice. Čiže dôvod, prečo v týchto krajinách je to už takmer raritné ochorenie, je, že majú kombináciu očkovania a s veľmi dobre vyvinutým, alebo teda vypracovaným programom screeningu. Na Slovensku sme tiež spustili screening rakoviny krčka maternice po dlhých rokoch, za ktorým niekým kolegom, pánom doktoru patrí veľká vďaka s tým, že tento program sa spustil v nejakej forme a samozrejme chceme ho upgradovať do, do ešte lepších fóriem a s tým, že keď je ten screening a očkovanie, tak aj na Slovensku máme tú ambíciu dostať sa do čísiel, ako majú Austrália, Kanada, prečo nie? Ale je to veľmi, veľmi dlhá cesta ešte. Uh -huh, úplne tomu rozumiem. Ako bude vlastne liečba onkoginekologických ochorení prebiehať v boroch? A ja sa vlastne pýtam aj za pacientov, že či vy budete robiť len tie operácie, ale už nejaké, že či budete vlastne prevádzať pacienta a pacientku celou tou liečbou, celou tou cestou? No, ten onkologický program v nemocnici Bory a v zásade aj v ktorej inej nemocnici, má svoje pravidlá samozrejme, keď je pacient referovaný svojim obvodným ginekologom alebo má nejaké ťažkosti, môže byť najprv pozrený internistom, lebo má tráviace ťažkosti a akékoľvek, Čiže takáto pacientka sa k nám dostáva na onkoginekologickú ambulanciu. Uh -huh. Máme call centrum, cez ktoré sa vie objednať s presnými ťažkosťami a oni dámy na call centre vedia presne identifikovať, ktorú ambulanciu majú tej pacientke poskytnúť. A keby aj nevedeli to identifikovať, objednajú na ginekologickú ambulanciu, kde už mi tu pacientku potom povedzme, odošleme, zaradíme alebo prídeme priamo na tú ambulanciu, aj keď to nebude fyzicky tá onkoginekologická. Ale keď už je pacientka v tej onkoginekologickej starostlivosti, starostlivosti onkoginekologa, my urobíme kompletnú diagnostiku, starostlivosť od ultrazvukového gynekologického vyšetrenia, vyšetrenia jednotlivých krvných parametrov, ak je to nevyhnutné, všetkých zobrazovacích techník CT, MRI. A takto diagnostikovanú, tzv. zastageovanú pacientku, v zmysle stagingu toho ochorenia, keď už tam tá rakovina je, tak presne štádium stanovíme, presne rozsah toho ochorenia a presnú potrebu operačného výkonu a predstavujeme pacientku v tzv. multidisciplinárnom seminári alebo komisii, ktorá prebieha každý týždeň, kde sa stretávame v rámci nemocnice boli kolegovia z rádio, terapia alebo radiačnej onkológie, e, kolegovia z onkológie, kde sa podáva chemoterapia a onkoginekolog a vlastne starostlivosť o tú pacientku preberá celý tento multidisciplinárny. Čiže sa aj e, potom ďalej e, ten pacient tam stále vyskytuje, že podávate chemoterapie a podobne. Ten, ten systém je taký, že ten pacient je, tá pacientka je u nás, tento uh -huh. multidisciplinárny tým nastavi celý jej som, program liečby od operačnej cez radioterapiu, cez chemoterapiu alebo to môže byť samozrejme aj v iných kombináciách. Najprv chemoterapia, potom operácia, potom dokončení chemoterapie a sú niektoré typy nádoru karcinom endometria, kde je potrebná zasa radioterapia. Uh -huh. Takže takýto program tej pacientke nastavím presne a pacientka presne vie dopredu, čo ju čaká. Jasné, sú tam vždy nejaké percentuálne odchylky, lebo my pred operáciou nemusíme nevyhnutne vždy vedieť, povedať, že či podľa definitívnych výsledkov bude alebo nebude potrebná radioterapia, aj keď to vieme veľmi dobre predpovedať. Uh -huh. Toto už u vás funguje? Áno, to už funguje. Takže toto oddelenie už funguje. Dobre, teda tak budeme to samozrejme sledovať, ako sa nemocnici daria, či sa vám podarí tých 3500 pôrodov, potom si to môžeme prísť niekedy za rok a pol spolu rozobrať. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli. Často bol vedúci lekár Mikuláš Redecha. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a veľmi rád prídeme znova.